Takže čaute ľudia pri mojom novom videu, dneska opäť hrajeme Projekt Zomboid a jo, asi to môžeme hneď začať tým, že moja postava má veľmi silnú svalovku a prečo je vonku ako hovno, alebo čo? Aha, on bol update menší možno. A teraz je to také, že keď si v dome, tak... Alebo ja neviem, či to tak bolo, alebo ne, ale... Ne. Neviem, zistím potom. No, ale hneď, jak začneme toto tu, je... Asi tým ideme pozrieť telku rýchlo, že či niečo nám nehrajú, dačo pekné pre nás. Sa bojím z toho pištolov, ak udržím, že vystreľám nechťac. Ok, takže zapneme, ukáž, prosím, nech tam má life and living. Prosím. Škoda. Ok, ale tak čo ideme zrobiť, je, že moja postava, ja ju dám, aby si pekne... Aha. Too much pain to sleep. Tak počkaj, tak dáme si tabletky, dáme si piko. Na, žer. To by mi mohlo dať dačo už je. Na. Čo mám teraz ale robiť, keď som proste v bolestiach, kurva. Ešte možno zrýchlime čas? Ja, ok, takže to teraz je dole. A teraz môžem spať, ok. Takže vyspím sa, nech je deň a zároveň není deň. Dáme si... Tu si sadnem na zem. Mám nejakú knihu alebo dačo, že keď tak možno by som sa vedel skillapnúť. Dačom, počkaj, tu rýchlo. Á, Metalwork, ok. Tak... Ideme si ho prečítať poriadne. No ale zatiaľ, kým to čítam, tak... Dajte odber, like, komentujte, čo chcete vedieť ďalej. A... Dneska som mali v pláne urobiť stream, iba na to nevyšiel čas, lebo som bol preč celý deň. A teraz som sa dostal ku kompu. Takže konečne môžete ma som hrať. A... Ďakujem za podporu minulého videa. Aj keď nebola zase tak veľká, ale to je jedno. A zároveň som si všimol, že mám 6 followerov na Twitchi. Aj keď som nestreamoval. A tí, čo mi tam dali, tie followy, tak strašne vám ďakujem. Ste moje najväčší frajery. Iba škoda, že to nebolo počas streamu, lebo by som si istil, či mi fungujú alerty, ale tak to je jedno. Jo, keď mám tortilla chips, som sa zľakol, že už nemám čo žrať. Bordom by mi to dalo, ale má postavu, že začína depresie dostávať, to nie je dobré. Počkej, tak kúsok si ju prečítame. Tak, už je lepší. Ale má postavu stále hlavná, ale ja nemám žradlo. Ne, počkaj, ne, nemôžem strieľať. By som prilákal všetkých zombíkov tu normálne. Bam. Okay. OK, a kam idem teraz, je, keď si pôjdem mapu, ideme si pozrieť kúsok pár domov, že nejaké tieto domy by som pokúkal, lebo ja chcem získať benzín nejak. A máme to jedno auto predsa. Počkaj, mám peru, sa dúfam. Tak tu môžem si aj označiť, že to auto je tu. Jak sa označím auto? Z-kom asi, proste. Ja som si teraz uvedomil, čo znamená Z-ko, opa. Jo. Keď dýcham do mikraku, tak sorry, iba proste neviem, jak to zase fixujem, to drbe strašne môjho mikrofónu. Zároveň som asi strašne moc potichu, zas. Má postava panikári, však čoho, však sa nič nestalo, 2 zombíkov som zabil. No ale toto... Chlapci, to nevyzerá dobre. Vyzerá, že skáčeme cez plot a utekáme niekam asi, lebo toto... Môžem to vystrelať, ale tu hore je veľa takých malých hord. A ja ich nechcem všetky prilákať k sebe. A ešte ne už takto blízko môjho domu. Počkaj, tam je auto. To je policajt aj. On by mal seba zbraň, počkať. Preskočíme, skúsime auto, či nemám s ním šťastie. Prosím. OK, ono síce nemá benzín, ale toto auto je bližšie než to prvé auto, čo som našiel. Takže keď nejak získam benzín, tak ja môžem si toto auto udrbať.
Nechápem, čo to žiadne auto nemá benzín, však to väčšinou malo benzín, aspoň nejaký. Jo. By the way, viem, že minulé video bolo kúsok dlhšie, ale tak proste, ja som sa kúsok viacej, ma to začalo baviť, toto rap. Toto video ale asi nebude tiež hodinové, lebo zase to by kúkal hodinové video predsa. A by the way, jo, toto video asi ja zostriham aj na streame. Takže zdravím stream, keď už keď to striham. Ale jo, asi môžem si kúsok postrelať actually. Lebo som ďaleko od domu. Prebiť rýchlo. To som praktisoval prebíjanie. Ma postava strašne panikári. Panikár, kľud, čilec. OK. To je ale dobre, keď si tak zastrelám kusok. Prebijeme zbraň. Utečeme ďalej. Aiming, už je kusok. Tam ide. Teraz si tu kusok pometieme tých zombíkov. Nech ma neprenasledujú. Takže preskočíme tu plot. Pôjdeme teraz sem takto hore. Tu sú dva zombíci opity, alebo neviem čo je s nimi. Iba stačí preskakovať ploty. A oni postupne sa všetci stratia. Jo, aj to môžete vidieť, že už sa dostalo skoro. Čo je tu? Ja tam. Počkaj, to je Fire Station, to je OP. Lebo tu je Fire Axe a také veci potrebné ocela. A veľa aj building materiálov a hilly. Ale zároveň možno tam je benzín, ktorý je potrebný, to je policajt? Ne, to nie je policajt. Škoda, keby to bol poliš, tak ho idem hneď zabiť. By sme mali ďalšiu pištol alebo niečo. Sniknem to. Tak ne, nesniknem. Tochni. A postava chce zase spať, čo som teraz spal. Wow. OK. To má je... ale toto je dobré, to je dobré. To zdáme na seba. Čo to kurva bolo? Ja som sa reálne posral. Kľúčik, aha počkaj, niekto dvere. Haló? Ty svinia. Tak, čo tu budeš robiť? Ja tu domlávať tým. Nebudeš trinkovať tu pred dveráma. OK. Idem. Ich to je ale veľa. Má postava to nedáva moc. OK, ale tento armor je dobrý. Teraz actually môžem aj prežiť, keby ma náhodou išiel kusnúť alebo dačo. Yes, sníka tak. Na záchode asi nič nebude také. Čo vyhodí na zem toto? Metalwork, ja tú knihu som nehodil na zem, ja som genio. Počkej, tak toto rýchlo dropnúť veci na zem, ktoré nepotrebujem. Veď sa, keď ich budem nosiť tak zbytočne, to bude mať váhu. Keď to je to viacej bohatá časť. Alebo jak by som to povedal. Toto je dobré, tu sa budem musieť vrátiť s autom. OK, toto je fakt dobré, ja si môžem potom robiť akože na oknách metal a tak si dávať veci. Tire pump je tiež dobré, keď budem mať auto. To sa budem musieť vrátiť, keď budem mať auto, no teda. To určite, ale to je veľa aj dobrých vecí strašne, akože takýchto.
Duffelbagu mám aj na chrbte. Počkaj však. Keď dám... To sem. Knihu nadrbem do toho. A nepotrebujem topánky, také random. Sekrety boli dobré, keby som mal ten debuff, že som fajčiar. Ale nemám, takže je to pohoda. Čo tu nájdeme? Painkillery, sleeping tablety, bandage a také. To je huge, do duffelbagu hneď. Antidepresíva, strašne veľa healov, what the fuck. Chcem vysielačku, dúfam, že to nie je helikoptera. Skalpel, počkaj, toto sú ale dobré veci. Bandaže, zase antidepresíva, neviem čo všetko, no aj alcohol vibes. Ale musím ísť domov, mám v stave hlavná. Sekery tu sú, no presne o čom som hovoril. Počkaj, to si dám na chrbát sekeru. A to je sledgehammer a všetko, bože, to je tak bohaté veci, čo tu sú. Gazmaska. Strašne dobré veci, iba ich nemôžem aj brať. Hammer, ok, tu sa určite musím vrátiť s autom. Keby mám auto, ja sa to musím vrátiť na 100%, lebo toto je až moc dobrý ľud, že by som ho tu iba tak nechal. Ale zároveň má postavené na hovna. Počkej, však tu tak, kde dole ku tým domom pôjdem a tam by malo byť jedlo. Damn. Prejdem sem cez pár týchto plotov a je to pohoda. Preskočím jeden druhý, do lesa vbehnem a som v čile. Skočíme ďalší plot. Dáme menší sneak attack so sekerou. Tak no. To nedáva damage. Opa. Dačo musím zožrať teraz, ale to nie je dobré. Kurva. To nie je dobré. Tam je auto. Počkať. Máme šancu? Ide na mňa zmrdl, či je tu za to čo? Už idú. Kurva. Týchto sa postarám iba jednou stranou. Inak sa to nedalo zrobiť. Musím preskočiť plot, všetko tu preskakovať musím jak Tary. Joj, mal som si tú pištolku prvú nechať. Tam mala väčší zásobník. Sanitka, ďalšia. Nechytíte. My máme sanitku. To je celá horda, to je what the fuck. A sanitka, veľa benzínu. Rýchla sanitka, motor má určite v pohode, má ešte motor. Ja si to môžem robiť na nejakú úplne war machine. Počkaj, ja teraz... Kurva. Zdochne mi motor, tak to je v riti. Už teraz mi zdochne, no. Rýchlo, naštartuj to.
On je niečo veľmi zlé s motorom, nie. To sa budem musieť vrátiť a repernúť to potom, ale... Lebo to nemôžem tak nechať. Au, tu sú ďalší zombisi, čo začuli moju strelbu. Takže tá strelba vyzerá, že akože je strašne dobrá zbraň a neviem čo všetko. Ale v realite sú proste lepšie, tieto sú akože normálne zbrane. No, musíte si mi dávať damage, samozrejme. A mám postavie, chce ísť spať, unavená, úplne všetko má, dýcha nevie, spať chce ísť, hladná ešte je k tomu. Ja dúfam, že nebudem musieť v mojom dome stráť, že mi tam nedolú zombici. Lebo stráť v mojom dome by som nechcel. To mi príde taká horda pred dom. Hňame iba jeden zombík. Wow, ale tie healy sú huge. Ja musím byť ticho v tom dome, inak mi tu začne klopať na dvere ten zombík. Nám tu krekre alebo niečo. Baking sodu asi nezjem, čo? No to asi ako toto, ale tak z toho sa nenažerú. Paper bake. Zombie je hneď tu vonka, ho počujem. Fried chicken. Ňam. Hneď žer celé normálne. On je tu, on je tu. Ho môžete počuť? Čakať. Jo. Ste ho teraz mohli počuť, on tu je v kríkoch hneď. On si na mňa čaká, on vie čo robí. Kam ale toľko painkillerov, čo tu dávam teraz, a na moja postava toľko healov, čo ja mám všetko, páne bože. Ja som zbohatol. Vyhral som to celá. Sekeru si musím spoložiť hlavne. Sekera je veľmi potrebná vec. Ja bez tej shotguny asi nebudem ani moc odísť reálne, ale... Depresiva, matches. Musím z rýchlosti ľahnúť do poštele a vypnúť sa. Nech moja postava sa poradne vyspí. OK, ale tú sanitku, ja keď pernem, tak mám veľmi dobré auto. A už ten zombie ani tu není. OK, filapneme si water bottle. Water bottle. A čo teraz robím je... Pištoľ akože... No je dobrá. Ale... Niečo u nej chýbalo, keď som používal. Proste málo nabojov, mám pocit, že som mal. Oje, čo môžeš šprintiť? Neverím tomu. Equip secondary. OK. Let's go! Ideme sem vylúpať zase susedov prežradlo. O, máme tu zombika. Damn! Moja postava, keď není unavená, tak akože... To je iný zabijak. Som ho na jeden hit hneď na zem hodil, ale to moje... Bože. Kuchynka, čo tu máme? Fungovalo by to ako... O, žradlo. Yes, to je všetko dobré. Mac and cheese, yes, lebo vy v tejto hre viete aj variť. Kvôli tomu to je, že mac and cheese, keď nám dám vodu, tak to bude opäť. Keď sa nemýlim. Frying pan je tiež dobré na cooking. Empty radish, to tiež sa bude dobiť. Použiť sa bude dať.
Bojím sa tu strašne, ale že na mňa vyskočí nejaký geňo. Ten crowbar bude v pohode, to lano. Ja neviem, čo to je všetko tak Som sa dosral. Čo to je všetko tak potreba. Ale can opener ja potrebujem, lebo ja mám strašne veľa akože týchto tu cans a tak. Aj toto, ten metal sheets a tak, tiež budem musieť ísť potom. Idem kúknuť na tú sanitku teraz vlastne. Teraz mám tu aj flashlight, takže si to pekne môžem posvietiť všetko. Nie, tu som nechal, na tú sanitku. Oj, ok. Oh. Pár zombíkov nech idú na mňa. To ja môžem dať, teraz keď moja postava není unavená, tak ja toto mám šancu dať totiž. A jedného dáte preč, hit. Preč, hit. Preč, hit. Jo. Toto bolo akože iný zabijak je moja postava, no. Ešte sú zombici, ale iba keď na nich posvietím to baterkou a níže. Haló. Nič? Ignorujete svetlo? Esteže? Ty neignoruješ svetlo? Tak sochni. Už čo kúsať ma ideš, hej? A ty čo tiež kúsať chceš? Yes! Som si dal skill point. Lebo, jak veľakrát ten nightstick používam, tak to je tiež typ zbrane. A som si to aj evolvol. Tak pekne nás som odhodil. Bom. Nikto tu už nie je okolo. Kúknú na ten motor potrebujem. Oh. Toto není dobré. Condition 0 engine. Nemám šancu, jak to repernúť. Makusol, to je zmrt. A ne, scratched, ok. Takže dezinfekciu si dám, to dám. A adhesive bandage, nech to je safe. Nech je 100% že to recovernem. To je zmrt. Tak to si mám počkať pred autom. Ale akože som tak Doomslayer teraz na tých zombikov. Takto v noci ich je dobre, lebo oni nepríde celá horda, ale že takto po kúsok zombikov, keď si poberem ja. Tak to je oveľa ľahšie, než keď by som mal proste zabíjať 6 naraz, alebo tak. No 6 je ešte pohod, horšie keď tak 40 je. Jak či išlo vtedy. Si tak pekne vyklinujem to okolo môjho domu. Ja neviem, či oni sa spawnujú, akože toto, alebo že keď zabiješ ich, proste dokážeš zabiť na celej mape všetkých alebo dačov. Empty gas can, tarp, trauma bag. To je veľa vecí. Gazolín, yes. Fill all. Ja môžem z tohto udrbať gazolín a dať si do toho môjho autička druhého. Let's go. Tak to fillnúť všetko. Ok, ale mám strašne plný inventár s týmto všetkým, čo ja mám. Jak je na tom bandáž, ešte pohoda. Musím to hrať safe, nemôžem takto risky. Jak teraz čo ma poškrabal, keby ma kusol, tak je šanca, že umrem, no. A
ja už nechcem umrieť v tomto playthrough, lebo toto je dobrá postava, už keď mám tak vyskillovanú. Lebo vy keď umriete, tak logicky vám tie skilly zmiznú všetky. Ja tu máš čo aj stavať veci, by the way. Oh. Počkej, dáme to na zem. A dobro už. Som sa dosral. Čo ma naháňaš? A ty mi nejdgaráš, hej? Som sa netrafil. Pohoda už. Dáš, remove. Scratched bleeding, dáme sem ďalšiu dezinfekciu. Nech to je 100% pre mňa. Tak a dáme tam ďalšiu banágy. Nemôžem to riskovať predsa. To všetko musí sa hrať safe. V tejto reke vás fakt jedenkrát kusnú, ste tak unlucky, tak to je proste dead. Môžete to hneď si dať Glock do huby. A odstreliť si mozog. V Robloxu, hej, samozrejme, v Robloxu. Ja tam pekne veľa ale jedla aj všetkého, to je dobré. Aj bandaži to mám dokonca. Počkaj, tak to si dám do inventára. No. Plechovky. Všetky. Idú sem. Jak dostanem Kino Penner, ja budem mať normálne infinite žradlo. Okay, a teraz ten mac and cheese. Unpack. Vyšlo sem, keď sa milím. Mac and cheese. A... Jak sa robí mac and cheese? Počkaj, zoberiem pánovicu. Random pasta. From radish fresh. From dry ramen noodles. Dáme random pasta, ne? Uvaríme si dačo. Mám už? Žradlo? Dry ramen noodles. And stir fry fish. Stir fry. Add radish. Wow. Teraz pudding kontejner, kusok, ktorý opečeme. Počkaj, toto tam nemôže byť, lebo si uvaríme aj tie kanvice. Fresh uncooked, pekne si to uvaríme. Budeme takí kuchári. Ok, ale toto už začína byť dobre. Už aj variť môžem, auto mám, všetko už začína kusok. Turnom. A jak zistím, že sa to varí? A už o chvíľku to bude. Musím si pripraviť na turnov. Musím to overcooknúť samozrejme. Bude žrádlo. Tri, dva, jedna. Mám, ok, teraz turn off. Fresh cook. A teraz dáva docela veľa bonusov. Dáva mi to preč aj unhappiness, lebo som si to vyrobil a toto prvýkrát má postava, že je fakt akože jedlo a nie blbosť. Wow, tu mi dalo docela veľa vecí. To frying pan dávame sem. Jo, mac and cheese a takéto veci. Ja si budem dávať sauce pan. Aj teda tortilla a tak. Gaskenu tam dávam. No, gaskena tá ide späť, ale to je no. Daj veľký tyrst a unhappiness, telo dried veci. Ale to sú také skôr, že keby náhodou, takže... Ale 188 proteínov a to fakt v realite by si bol gigačet, keby si ich si dal 600 takých. Bol by si bol mega klustý, ale keby si poradne s tým cvičila blbosti, tak by si bol mega gigačet. OK. A keďže... toto všetko. Počkaj, nightstick. Plesneme si ho pekne sem na zem. Aj môj Glock, teraz budem mať bez zbrane. A hand torču si plesneme sem, tam bude potreba. Ale
teraz, čo sa ide robiť, je... Takže tieto dve veci. Drop. Dáme si na zem. Duffel bag a fanny pack si sem položím na zem. Sem takto pekne. Tiež place item. OK, a tieto veci, oni sú dirty a bloody, hej. Takže, ale Vip, počul som také zvuky, sa mi to nepáčilo. Teraz to nie je dobré, ja nemám armor na sebe totiž, lebo ja idem robiť veľmi dôležitú vec. Tak, a to je to, že ide sa sem, som celý od krvi. Zapneme si sem svetlo. A čo sa ide urobiť, je váš all clothing. Keď je to obličenie, ešte tieto dve ne. Tak, ale toto, jak je všetko ved, tak je sa vonka. Lebo ja to asi nemám jak drajnúť. Teraz dúfam, že ma to neprekvapí nikto. To je všetko ešte ved? Jak dlho? Možno to nemusí byť vonka. Mám si to dnuka sem položím tak kde. Tank top, to už je tiež skoro, no tak položíme si to sem na zem. Proste. Všetko pekne položíme. Ešte dirty tieto veci, hej. Počkaj, tak váš all clothing, zase. A to si prišítem. Aj ponožky moje fialové. A čo sa ide teraz robiť je... Dáme si toto. Skilly začínajú veľmi dobre. A teraz si dáme, že health, exercise, sit-ups a dáme si ich 40. OK, teraz squats 40. Má postavené zdochne, ale teraz už to ide lepšie. Dirty bandáž. Ukáž. Scratch, OK. Tak na teba dáme ďalšiu bandáž teraz. Ne, vlastne dezinfekciu a to je jedno. OK, má postavu už je unavená, lebo je sračka. Ale ja by som stochol asi, keby som to robil. OK, a... Počkať. Ešte predtým, keď sa pôjde zase cvičiť, musíme čeknúť jednu vec dôležitú. Televízia. Life and Living Niche a Pause TV. Ak Bunnies, počkaj, možno mi to čo bude dávať. Ja Boredom mi teba dáva dole, ok. A Life and Living by teraz malo hrať o 10. Jak ne. Tak zatiaľ, budeme čakať učiteľky a pred telkou začneme cvičiť. Dáme si burpees. No. A postavíme umre chvíľku ako. Začíname kusok unavená z toho všetkého. Nevie už dýchať. Takže po takom dlhom urobíme, že filneme si vatrpato samozrejme. A samozrejme teraz šíme clean band-aids ešte. Kusok si ich pomývame všetko. A teraz sa umýme my. Nebudeme od krvi. Tak. Už sa aj chce spať v mojej postave. Moje rutínu som zrobil. Lepšiu než v realite, čo mám. No. Teraz tortilla chips do inventáru. A jejte panvica. A teraz, keď nám dám, že... Jak som to robil vtedy, počkať. Stačí, keď dám tortilla chips takto toho a turn on. Ne? Alebo sa žerem celé. Mrdať, tu váriť, mrdky. Som nie kuchár.
No postava chce zaspať. O, ale Carpentry ide, takže ideme si sadkať. Lebo Carpentry bude potreba. No. Takže teraz skills. Carpentry. Už to ide. Metalworking kniha nám bude dávať teraz bonus. Ale my ideme spať. Akože má postava happy viacej kusok. Už nemá depresie. Už tej dávam z toho preč. Čo má kusok? A nič. South Spain. Počkať. A teraz môžem do South Spain dať čo? Ne. Frying pan. Lebo nie je to čo, že jak to uvariť. Mac and cheese, alebo nemám ho dať. Ja už to žerem. No tak mrať. Dožerem to. Už začína aj bolesť v mojej postave. To je oca bolesť, keď vidím, že jak túto hru hrajem, ale tak to je no. Dáme si painkillery. Nebudeme citlivka. A toto všetko si môžem dať, že ver. Tak. No, tam to není potřeba. Jdem vonka rychlo, toto zobrať. Keďže to asi dnuka bude lepšie, keď to bude ani vonka. Čiže divné, ja som si skôr vonka, akože sa to skôr bude robiť tieto veci. Položím to proste na zem. Alebo počkaj, ja som dostal teraz geniálny nápad. Teba ne. To zoberiem. Prešpintím sem. Čo ma napadlo? Počkajte, clothing washer, ne. Dryer, áno. Turn on. Neviem, to co funguje. Nice. A máme to zrobené, ok, zistili sme, jak čo funguje. Som neviem, že to ešte je také, že to môžete zrobiť ako. Takže toto si sem pekne položíme. Ok, a toto zo zeme. To je empty, počkať. To si iba sem plesieme na zem zatiaľ, alebo na čo. Ok, ale pištolka, holster. Box of 9mm nightstick. No. Toto na chrbát. Penny packs. Dozadu. Dopredu. A dotrhané to, počkať. To nie je dobré. Ale teraz, keď si pozriem Accessories fatigue, samozrejme mám všade. Ale teraz, keď si pozriem Protection, tak mám docela silný. A kde je tá gaskena, čo mala v sebe benzín? Tam u seba? Jo. Tak a čo my teraz robíme na takú malú misiu? Máme zombika takého rýchlo. A to je Rangerom, možno aj to, čo sa bude mať. Ranger Shield Blast má postaviť, to nedáva, no potrebuje toto tabletky ďalšie. Ale počkaj, zrobíme to tak simple docela. Ja zožerem painkillery. Koľko mám ešte healov? Zoberiem si asi Battle of Disinfect. Toto. A dezinfekujem tie bandáže, nech nemusím nosiť toľko veci. Nice, to je presne na toto. A keďže má postava má ešte stále svalovku, tak dáme, že rest. Tak, a teraz... Stále mám, ale už menšie. Teraz prebehneme cez les. By the way, ja o chvíľku mám sprinting na jednotke, let's go. Už aj Carpentry mám maintenance, o chvíľku budem mať. Je to no. Ono to je iba také...
že to dlho trvá tieto skill pointy. Teraz asi aj nič nevidíte, by the way, ale keď zapnem baterku, tak to na mňa priehorda. To už je aj tak na mňa horda, takže... Kde máme baterku? Keď som mu nezabudol doma. Ale je to tam. Si keď tu pozrážať a rýchlo utiecť. Rýchlo, nech ma nenajdu zombici. Skryť sa do domu. Kurva, som to zle zaparkoval. Tak. Teraz. Musím byť tichučko. A dúfať, že nás tu nepríde rozdrbať 600 zombíkov. Čo to robí mŕtvola? Necháme ju tam, ako asi to je jedno. Ja sa bojím strašne, že tu príjme zombík. To nechcem zombíkov totiž vôbec. OK. Si opravíme. A to auto vyzerá fakt na šrot. Počkaj, nemôžem si na čo zrobiť ja? Vehicle mechanics? Cez stenu, aha, ok. Aj tak sa dá asi. Som to ako zaparkoval jak petard. On to má brzdy poinče na suspension. Ten hod by sa dal repernúť, jo? Metal sheet aj mám. Screws, to by som potreboval. Baterku máme novú actually. Ale tak není potreba asi zmeniť. Ale toto by šlo. Ale neviem, či mám screws. Box of nails, ale to nie sú screws. To nie to, čo ja potrebujem. Ale možno keď zberiem metal sheet a čo s tým možno k tomu nedrbem alebo dačo. Váš vehicle, to môžem tiež, ok. Tak umieme aj vozidlo. No autíčko si umieme predsa. Čo napísal? Aha, som krivu iba dal preč. Okay. Vehicle mechanics. To je také scary docela, keď je ticho. Ale nemám ten mechanics ani rerunuté, čo? Ja. Ale tak to je v poho. Tam nie je to svetlo? Baterku mám kde? Bože. To je flashlighta moja. No. Zberme aj lightbulb, možno tam je zničená, tak možno to ukážem repernúť. Aha. Ten torch, insert battery. Tak už je, secondary. Lightbulb. A je tu na svetlo. Hneď to je lepší. Asi. No, také svetlo, že za všetky peniaze. Idem, ešte položíme pekne. Ale to bude lepšie, trust. Ale čo s tými oknami? Lebo tie sú docela na šrot. Môžem to dať, čo sa dá zrobiť. Metal working.
čo takéto môžu... Počkať. Ja sekeru mám, aby som to mohol všetko zrobiť ako. Ale tieto veci zase nie sú nemožné, oni sa dajú urobiť. To je ťažké. Počkej, čili keby som našiel log... Mám sekeru predsa. Stov mám tiež. Mám dokonca aj... Box of nails. Ešte ma tak napadlo teraz, čo by som mohol zrobiť, hej. Dáme si na chrbát sekiru. Mám zase bolestien, bože. A postaviť stračka. Sice ja by som to tiež tu plakal na zemi niekde, ako keby som 600 brúšakov zrobil na všetko, ešte potom bojoval zombíkov, utrbal auto a tak. Ale zase však chill, ne? A keď to si položíme sem niekde na zem, zatiaľ není potreba. Aj tu light bulb přidáme sem. Teraz ideme pekne vonka. Check my surroundings. Tento strom ja to moc nechcem. Takže cut down a tree. Ja sa bojím, že to priláka zombíkov. Pohoda. Si jo. Ok, teraz tu máme... Ja som nechcel surbo tak mŕtku. To si zoberieme. A teraz by som si ja mal možno dokázať carpentry. Niečo s tým nedokážem, s tým drevom. Make a campfire kit. Vyšlo. Ale asi to skôr sem placím všetko. Aj twigy. Tam si ich chcem dávať twigy. Idem si pre tú sovu. A možno ja z toho dokážem robiť plenky a zabarikadovať si okna, keď tak. Čo by mi veľmi pomohlo, keď helikoptera preletí nad hlavou. Teraz 14 dní je, keď sa nemýlim. A to nie je dobré. Lebo o chvíľku tá helina actually fakt bude letieť. So, logs. Tak, máme tu plenky. Teraz všetky zoberiem, no len drbnem moju postavu. No, lutujem ju aj ja ako. A teraz... Ja musím ísť ešte pre box of nails. A s tým musím šprintiť teraz. Box of nails. Open. Mám to v inventári, tak nic dúfam, ok. A hneď prvá vec, čo chcem zaparkovať, sú dvere, iba sa bojím, že ich nebudem vedieť otvoriť. Takže... Alebo dáme toto okno, napríklad. Takže remove curtains. Teraz... Jak? Make sturdy stick? Nechcem sturdy dick. Splint je dobré, ale počkať. Alebo zrobím jeden campfire kit, keď tak. Sa to nedá. Ale to, prečo sa nedá, len by sa to malo dať, ale... Tak si layoutnem plenky. Rozhádzal som to tu. Ok, počkaj, tak ten, ale nechápem to, počkať. Rozdáme sem rýchlo. Alo. Počkaj, urobíme si niekde campfire vonka. Ale ne. Ja ešte jeden campfire sa možno bude hodiť, keby náhodou som potreboval. Ale teraz... First aid, wall a také veci, tu sú dobre actually. Som aj nikdy nekúkal. Čo sa ide robiť je... Disassemble wooden chair.
Potrebujem hammer. Mám hammer, dúfam. Mám crowbar. Hammer asi nemám, čo? Jop. Hammer není. Nemôžem ísť robiť to, čo chcem. Ale keď tak môžem ďalšie stromy katapnúť. Yes, mám sprinting vylepšený. Cut down the tree. Ďalší. Ďalší. Tak. Takto sa to robí. A teraz všetky logy zobrať. Nadrbať do duffelbagu. U sebe aj. Aj tieto. Prečo ne? Do fanny pagu nadrbem log. Jeden. No. Keď zoberiem equip primary. On drží log. Ne. Alebo equip primary tu. Ne, nič. Musím ísť späť. Tie logy sa v ním. Ja som možno nemal dostatočne veľa logov totiž. Výbrničku položíme. Aj twigy sem položíme. A teraz idem. Drop. Drop. Teraz. Nechápem. Carpentry. Alebo ako? Aha. Planky, naily. Všetko to, čo potrebujem. Počkaj, tak aspoň si sem zase stenu niekde. Tak. Nemôžem iba šeliť, kde. Musím ešte vedieť, jak a čo zrobiť s tým. Jo, počkaj, tak. Čo keď si dal stenu? To je stena, aj. Aha. Počkaj, čo keď teraz? Potrebujem hammer, okej. Ale tak máme tú stenu, aspoň dal, keby náhodou, tak sa môžeme kryť. Okej, to je tuf. To je cool, nie tuf. Ja už som nejak retard. Zrejme si Marianus dožerem. Jednu štvrtinu, iba. Musíme ešte pre tie ďalšie logy. Už je deň, nádhera. Toto je taký skôr, no aj toto video je také, že chillec docela. Si stromy katofujem, autičko si robím. Všetko je tak slow pekne. To je dobré, ale. Saw logs, obidve. Zrobiť zase, aby som niekde mohla aj čo robiť. Možno teraz, keď tu všetky dropnem na zem. Tu nebudem mať, že carpentry alebo niečo. Počkaj, ja tak mŕtvoly poberem stále to preč. Ale nepočkaj. Sem ich tam dať kúsok ďalej iba. Aspoň jednu. Tak sa nepovie. Ja neviem, či som počul správne. To mi drbalo, dúfam. Ja som počul helikopteru. Dúfam, že mi drbalo, lebo helikopter je najhoršia vec, čo sa vám môže stať, akože. Remove curtains, open video. Ja sa bojím, že znamená jumpscare. Ticho strašné je teraz. Carpentry, tam nič nie je také.
Hmm. Krem Sturdy-Stick. Čo s tým teraz? Asi nič, no. Lenky môžem si sem uložiť asi. A klince si môžem tiež sem uložiť ako. Sa nič z týchto nedá robiť asi, čo? Tiež som tak priťažený, čo mám u seba? Ja u seba nič nemám skoro. Čo, dať... To nezaznamenalo, že som odhodil to drevo. A počkaj, ja si viem, čo sa deje. Tak si všetko tu poukladám tým pádom. Ja si niečo zdeje. Ja teraz, čo som cvičil blbosti, tak ona má postava to nedáva. Asi. Má postava to ako nedáva ťažko tieto veci, že ja čo to všetko nosím. Alebo sú to Sturdy Sticks. Boli to Sturdy Sticks. A počkať. Autička je v pohode. Jo, ja viem, čo zrobím. Ideme sa hrať zase na šéf kuchára. Popcorn uncooked. A teda na panvicu asi nečo. Mikrovlnka tu je? Je. Mikrovlnka má save nejak v realite. Mám tak otvoriť? Ne? Ok. Tak, turn on. Tak na dvojku. Špiču. Už to je burnt. Ni. Môžem to vyhodiť. Fuck. To dried white beans a také to je dobré ako. Počkej, zoberiem. Možno si čo ukážem zrobiť. Asi ne, no. Tak zožrem proste to prázdne, fuck it. Voda. Viacej vody. Fil. Useklo mi to. Ne, mi sa vybila myška. Fuck. Tak môžem to katnúť teraz. OK, ale actually, ja už natáčam zase hodinu, však to je 10 minút, keby som hral, som cítil. What the fuck. Ale toto, teraz je to docela dobré s tým, jak ja robím si drevo a tak. Ja si budem môcť plenky dať na okna a tak a to bude opäť ešte jak auto, keď si to budem môcť modifikovať potom. OK, už sa mi nabila myška, takže pohoda. A kde som skončil? Má postava je smutná a tired a všetko, no má postava to už nedáva. O chvíľku sa zabijam a strelí si klokom do huby. Jo, to je digitál bač. Musím si dať samozrejme na right wrist. 9. Budem dúfať, že keď ma postava zaspí, že sa zobudí tako... No, fuck. Počkaj, teraz by ešte malo ísť Life and Living, čo je dobré. Prosím. Tak ne. Tak. Pause TV. No, to mi dáva preč boredom. A Happiness mi to dalo preč aj boredom. Všetko je dobré. Dáme si Life and Living zase. To je cooking. Ok, tak počkaj. Je trapping, aha. Tam hovoril o pancakes. Aha, som vedel.
OK, takže skills. Trapping vylepšené. No, OK. Má postava čist... Není čistá, je sa od sprchy. Takže vaš... All cloaking. Ale to tu vidíte pištola, se kterou môžem vašnout. Už to není. Už to má vaše rozselfoka. Rýchlo trasíme sem. To som umiel vôbec, ja to aj nemám u seba. To všetko na seba môžeme si dať. Aj toto si môžeme na seba dať. A... ťažký som, fucking... Ja mám to sekeru vlastne. No, toto určite zožerem, celé. Ešte som, mám vlastne, no, všetko. Carpentry by sa hodilo vylepší mi. Jak to zrobíme? Počkej, tak asi. Jdeme späť ku autu. Dáme sem tu sekeru. A OK. Zoberieme empty gaskinu. Dobre. Raz čekneme, či niekto nie je vonka. Úplne čisto. Nádhera. To som chcel. Sa auto húči, ja sa bojím, že my sem prídeme armáda. OK, môžeme ísť. OK, ja strašne dúfam, že my sem neprídu zombici. Práve to poviem a zdochníme auto. Práve som to povedal, mne zdochlo auto. Ja potrebujem nájsť benzínku alebo niečo. Oh. Budeme tu crouchovať v klikoch, takže si prebijem pištol. Už mám nabité. Opatrne poprechádzať, to tu treba samozrejme. Pohoda, všetko. Trochu šprinty nahodiť. Asi priskočíme proč. Potichu sa tu premiestniť medzi stromami. Nech ma všetci zombici stratia a ja môžem byť v pohode. S tou pištolou ale strela to bolo mistake docela. Lebo my tam teraz tu mám hordy. Nie, mne sa zničilo. Okamžite musím nájsť nožík alebo niečo. To nožík není. Meat cleaver, yes. Attach belt. Dáme si aj na druhý. Máme dual wieldovať. OK, toto je dobré, to je jedlo.
knižky. Cooking, let's go. V detskej izbe. Zbráňa nič. Ježiš, to sú trapné. Čo tu máme? Metalwork 5-kové. Carpentry jednotkové, let's go! Ale ešte potrebujem dvojkové carpentry, aby som si to level upol. Ale to je no, stále je to dobré. Čo tu? Ventil, headphones. Ty smrt, som sa dostral. To je sa raz. Jacket je v poho, ale ja mám už lepšie. To je taký malý domček, to sa mi páči. Takéto klínovanie domov, vieš, také, chápete, také pomalé proste, že klínujete domy. To je úplne proste také fun. Pozerajte pár zombíkov. Získate nejaký loot, predsa. Can opener! Yes, ja actually mám fakt jedlo teraz. Koľko to je cans? Čo máme za knihy? Proste dvojkové, to potrebujem, lebo jednotkové už mám doma. Keď si to prečítam, budem mať veľké bonusy. Magazíny. Crossword pants, není potreba. Nemali ty rozložiť kľúče, alebo nejaké také veci v inventári. Toto zmrda by sa mohol zabiť. Koľko ich je? Myslím si, to je jeden zombík. To je náhoda, myslím si, to je jeden zombík a tam armáda celá. To je zaparkádovaný dom. Keby som mal spa crowbar teraz iba. A postava strašia moja harta taky dostala. Počkaj, to čo musím ale ísť, samozrejme. Nemôžem ja pobehovať. Ako sa sme veľa jedla, ako hej, na to. Budem dúfať, že tu nebude niekto snažiť liesť. Tohto okna. To je smrtomaška bol tak buzna. Pohoda. Moja mor to prežil. Okej. Sable má armor práve. Ešte že? Pohoda. Kladí si benžíč. Dobre. Vibrant by som zobral, keby som mal väčší inventár kusok. A čo tu máme? Kabinetiky, hej. DL pistolka, D pistolka, condition na max, let's go. To je v podstate taký revik malý. To je dobré, ale. Attach right holster. Jo. Let's go. Aj s magazínom. Gun case. Tam je malý revik, ja to vidím.
Počkej, tak to si zoberem. Gunky sú plesieme na zem. OK, zbraně začínajú už mi liesť docela. Ale to je dobré, ale zase s tými zbrojami, keď chceme ich chvíli využívať, tak potrebujem sa presťahovať, iba ja nemám benzín. Teraz zase musím ísť do domu, ale ja viem asi kam pôjdem nájsť benzín. Počkať. To môžem zgumovať. Keď sa to tak dá, tak potom zistím. Ale tu vyzerá ako benzínka toto. Však ja to zistím potom. Pozriem si na YouTube alebo dačo. Opá. Opatrne všetko zrobiť. Tak ako tu zase pistolku asi môžem postrieľať aj zase. Už to není problém. Takto. Keď som ďalej od domu. Do toho domu je problém strieľať, lebo asi strašne bojím, že mi príde horda. Alebo dačo. Už ma posta počilovala kusok. Môžeme ísť ďalej. Lebo zase chcem dávať damage a utekať dokázať. Nechcem urobiť to, že by som nevie utekať, zdochnem na to. Haló? Hore ruky. Pohoda. Mám plný inventár zase. Inak by si mi šiel už aj teraz tam. Proste to... Ešte aj spať chcem, ale postavať, to je proste tak kombo. Že teraz keď zombici by prišli ku mne, tak som dead. Som pištolkou sa tak musel defendnúť. A veľkým šťastím. Ty zmrt, som sa dosral. Nemusíte ma už byť. Utíkám, dovidenia. Ty chodoliči. A ty chodoliči. Nekúš ma. Pohoda, prebieme si. Treba to zobrať pomaly. Ne. Prebijem si radšej magazín na rýchlo. Jo, a to si mohli vedieť, že tá streľba je chvíľu fakt efektívna, lebo týchto som akože strelil som fakt pár strel a zabil som koľko? 8 zombíkov reálne. Lebo tie zbrane sú dobré, a proste to, že robia strašný hluk, no. Môžeme aj reloadnúť teraz. Ty si mŕtvy, som sa osral. D magazín, nemám bullet. Ma naháňaš. Papá. Check magazín rýchlo. Ja nabojem do toho. Čo, však mám 9 mm, ne? Jaké to bere? 45. To bere 7 Magnum.
Dám si to na holster, no. Revik malý a savene. Nechápem. 45 mám, ne? Opeň. Opeň. Ty si smrd, ja som sa posral. No poď sem na cestu. Ja ti ukážu, co je to Amerika. Má postava to už nedáva. To sa nemôže byť už. Musím rýchlo reloadnúť. Wow, to bol catuf. Ok, prebijeme si. Tento Revik je silný, ale ten dáva fakt normálne také šoty. Má postava chvíľku ho vypne ma. Ok, ale ten revolver dal také strely práve, síce ono to hučalo, že na celé mesto, ale dalo to také šoty normálne. Že moje všetky ostatné pištolky môžu ísť do ryti s tým. Toto má fakt, jaké to má damage? Aha, do polky. A D pistolka má väčší, ne? No, ona má väčší. Som kokot. Vezme ich to zhojil na zem. Opa, sme sa na dva hej, som zlý. Môžeme si nabiť moju obľúbenú pištolku. 4 magazíny. Tu ste inak mohli vidieť, že ten tréning, čo som si robil, akože som si trénoval reloading, unloading a tak, že actually sa oplatil, lebo práve som dokázal rýchlejšie prebíjať a kvôli tomu som mohol strelať. Akože tak, jak som chcel. Takže práve ma savelo to, že som nebol lenivý. OK, ideme tu pekne všetko tu si vystaviť, ne? Tento tu si položíme sem, lebo on je skoro zničený. Ale moja postava to už nedáva, takže sleep. Tento prespal, no No, knihy. Ja si viem, kam si budem dávať knihy. Detská izba. A teraz tu si položím všetky, čo mám. Čo sa ešte? Ešte niekde to máme, no tu. Aj carpentry. Všetko má svoje místo. Jak by povedal banán, lebo nečech. Všetko má svoje místo. Alebo tak si to hovorí, keď sa neodrbávam. Please, tu si položíme takto pekne. Tu nejak mafiáni položíme. A teraz Revik, please idem. Takto. Daj pištolku, víte magazín. Please idem. Si to tu takto uložíme. Budem skôr devinu brať. Budem beretu brať teraz na tieto tu prechádzky. Lebo do nej mám 45 nábojov. A to je docela veľa ako. Helikoptera! Okamžite zhasnúť svetla. Ona, jak ma spatra, tak som v riti. A celý môj to teraz grind môže ísť na do faka, cez okno. Ja sa strašne bojím.
Keď preletia nad domom, tak myslím pri horda. Ja hordu nemôžem vyzabíjať zase. Ja nemám jak. Teraz je na mojom domu. Išla ďalej. Je späť. Som sa voice crack. Do riti. Chodori ti Helina prervaná, však ma tu zabiješ. Opatrne musím všetko. Zase mi ide. Nemôžem aj variť. Alebo možno môžem, ale sa bojím. Lebo oni, keď ma uvidia, tak som v riti. Ja proste mi tu uletím nad domom a roztrbu. Môžete počuť. Ona proste letí nad môjim domom skoro. Nechce ísť preč, počkaj, musím ešte dať preč ten pokoj, dáš, ne? No už pohoda. Až skills. Aiming sa mi zväčšuje aj reloading. Počujem zombíkov. Keď si práve počuli moju mačku, tak... Rozdrbali mi okno. To bolo tu. Keď sa pýtate, prečo proste nevybehnem na ich von a nerozdrbujem ich tam toho jedného zombíka alebo koľko. Není to jeden zombík, je to tak. Podľa zvukov viem, že to je tak 40 zombíkov. Musím ísť. To boli zatiaľ iba dvaja. Toto okna potrebujem veľmi, ale... Môžete vidieť, moja postava sa strašne bojí teraz. Kde rozbili okno? Remove broken glass. Nie. To bolo tu. V spálni. Zatvára dvere. Treba si pozatváraš aj dvere. Nemôžu objaviť. Helikoptera už je preč. Ešte si ma nevšimla. To je také šťastie, že ja som išiel práve domu. Keď ma niekde tam random našli, tak... Zučičiny. Ja som zučičiny. Zučičiny si dáme podané. Fresh and settled. Jeden celé. To je dobré, keď si varíte to jedlo akože v tejto hre, lebo potom vám to menej trst dáva, akože dnes ste smední a zároveň vám to dáva preč tie pupky. Z takého dôvodu. Teraz so spät. The beef, mom, make a patty.
Musím to sem. To oven. Teraz. To nemôžem nejak, čo s tým zrobiť. Kde je tá panvica? Kam som dal? Je tá panvica, hej. Som sa asi do ryti štúril. Aha, tu je. No ale... Asi toto môžem dať sem a potom sa začať piecť. Jo, proste môžem začať iba tak rýchlo piecť. Turnov. Ty si fechová banda, že môžem akože tieto takéto. Vypocam. Musím zožrať, ako na pohodu však. Ale kam to koľko dáva žradla? Nechci kuk. Nádhera. Prestala hudba, som myslel, že to normálne vybuchne, ale čo? Shotgun na chrbtu mošej sem. Bol to false alarm. Kam ale zosral som sa, ak to letela tá helina. Úprimne som sa posral. OK. No. Kde mám auto? Aha. Tak, s týmto videom sa s vami lúčim. Uvidíme sa od ďalšieho, dajte odber, like, komentujte, čo chcete vidieť ďalej. A keď ste dokúkali do konca, napíšte, že chceme auto späť. A s týmto sa lúčim. Uvidíme sa od ďalšieho a čaute.